Sofia, výklad na lásku pre teba. Tento príbeh vznikol na základe výkladu kariet a je adresovaný všetkým dušiam nesúcim meno Sofia. Je to meno plné múdrosti, jemnosti a vnútornej sily. Sofia z gréckeho Sofia znamená múdrosť. Ženy s týmto menom často v sebe nesú hlboký cit pre spravodlivosť, veľké srdce a túžbu po skutočnom, hlbokom spojení. Tento príbeh lásky je pre vás nežné, odvážne Sofie, ktoré túžite po pravde a láske, ktorá lieči. Sofia, milá duša. Cítiš to? Ako sa niečo pohlo vo vzduchu? Ako keby život chcel zrazu znova pohľadiť tvoje srdce. Tvoj príbeh lásky sa nezatvoril, on sa premieňa. Jemne, s tichom, ale aj s nádejou. A ja ti teraz rozpoviem, čo mi ukázali karty, príbeh, ktorý píše tvoje srdce. Stála si na mieste, kde ticho bolelo viac než slová. Vzťah, ktorý ti kedysi prinášal teplo, sa vzdialil. Niečo sa rozpadlo, možno aj úplne rozbilo. Sekera padla, vzorce, ktoré ťa unavovali, močanie, ktoré dusilo, rozchod či odlúčenie, ktoré bolo ako studený vietor na duši. A možno si povedala, že už je to za tebou. Že to necháš tak. Že už neveríš v návraty. Ale, Sofia, vesmír si ťa pamätá. A má pre teba prekvapenie. Niečo sa blíži. Nečakaný moment, slová, ktoré si možno ani nedúfala počuť, prepáč. Možno od neho, možno od niekoho nového, alebo dokonca od teba samej pre tvoje vlastné srdce. Ale to ospravedlnenie bude skutočné. Mäkké, úprimné a liečivé. A potom, ako keď lúče slnka začnú presvítať cez oblaky, príde dar. Nie dar zabalený v mašli, ale dar najväčší, byť pochopená. Vidieť niekoho, kto vidí teba. Kto vie, čo cítiš a neskúša ťa meniť. Kto zostáva. A ty, Sofia, v sebe nosíš cisárovnú, tú, ktorá vie tvoriť, starať sa, rozkvitnúť aj po zime. Tvoja ženskosť, tvoja nežnosť, tvoja sila, to všetko je dar, ktorý k tebe priťahuje lásku hodnú tvojho súdca. Už nie vzťahy, ktoré pália a bolia, ale tie, ktoré vedú, chránia, dávajú oporu. Ako kráľ pentaklov. Ako kráľ prútikov, muž, ktorý má víziu, odvahu, vášeň. A zároveň stabilitu, zodpovednosť, náruč, kde môžeš spočinúť. Ten vzťah, ktorý prichádza, alebo ktorý sa uzdravuje, môže byť tým, čo sa nazýva rajom. Radosť, hravosť, užívanie si jeden druhého, spojenie duší. Ale len vtedy, keď ty sama pustíš starý príbeh. A dovolíš si nový. Áno, možno to bol karmický vzťah, plný zmätku, spúšťačov, bolesti. Ale to všetko ťa naučilo milovať viac seba. A práve preto si dnes pripravená na lásku, ktorá nezraňuje, ale uzdravuje. Sofia, tvoj príbeh lásky ešte neskončil. Práve sa začína. A ver mi, je to príbeh hodný tvojho srdca. S láskou, Kika. Ak ťa tento príbeh oslovil a cítiš, že by si chcela počuť ten svoj vlastný, tvorený špeciálne pre tvoje meno, tvoje karty a tvoje srdce, napíš mi na e-mail 2323kika2323@gmail.com. Tvorím osobné príbehy, výklady a posolstvá lásky, ktoré sú ušité na mieru práve tebe. Pretože tvoj príbeh si zaslúži byť vypočutý.